Zuzana, Zuzana Vačková. Sme tesne pred infarktom, že Andrej? Andrej Byčan. Sempoď, tu je brada, sempoď, ja mám bradu, tu sa bradu, dajme tam. A ich deti. Kulutáko na vosku. Zábavnej show. Teraz nenasaďme mozočky a potom ich vytiahneme vo finále. Rozum v hrsti. V utorok o 21.35 na Jojke.